Po mnohých týždňoch, mesiacoch, nebojí sa podať rokoch obnovy, dnes otvárame nádherný luxusný hotel Royal Palace tu v Turčianskych Tepliciach. Royal Palace sme pripravovali so zámerom prekročiť jeden takého bežného štandardu, vybudovať kúpeľnému prostrediu charakter, kde by sme spojili také tie najlepšie elegantné dizajny a hotelové služby. Spolu máme 11 5-hviezdičkových hotelov na Slovensku, ale s tým prívlastkom kúpeľný je druhý. Patrí veľká vďaka a obdiv všetkým tým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom k tomuto pričinili. Audio Jungle.